Od kameňa v ruke po smartfón vo vrecku. 10 etáp vývoja ľudstva. Kamenná doba zaberá až 99% celej chronológie ľudskej civilizácie. Začala sa približne pred 2,5 miliónmi rokov, keď niektorý z hominidov prišiel na to, že sa kamene dajú používať na každodenné účely. V tomto čase ešte na Zemi neexistovalo niekoľko druhov rodu Homo, ktoré medzi sebou súperili. Práve v kamennej dobe sa zrodilo umenie v podobe jaskinných malieb a hudobných nástrojov aj náboženstvo prejavujúce sa obradmi a rituálmi. Objavila sa spoločenská hierarchia a sociálne rozvrstvenie, ľudia sa naučili obrábať pôdu, stavať obydlia a zakladať prvé trvalé osady. Týchto 2,5 milióna rokov sa delí na 3 dôležité obdobia. Paleolit. Paleolit sa vyznačuje tým, že človek sa oddelil od zvieracieho stavu a vznikol prvotno-pospolný systém. Trvalo viac ako 1 000 000 rokov, kým sa ľudia vyvinuli z Homo habilis na Homo erectus, ktorý už nepoužíval len obyčajné kamene, ale kamenné sekery a zložitejšie nástroje. Ďalší 1 000 000 rokov trvalo, kým sa človek vyvinul do anatomicky moderného typu Homo sapiens. Popri nás v paleolite vyčleňuje iný druh rodu Homo, neandertálci, ktorí boli dlhodobo považovaní za našich primitívnych predkov. Dnes však výskum jednoznačne dokazujú, že sme 2 odlišné druhy, ktoré spolu kontaktovali a vymieniali si kultúru, nástroje, ale aj bojovali. Na mnohých náleziskách neandertálcov aj sapiens sa našli obhrízané kosti iného druhu. Prvý známy vojenský konflikt v dejinách ľudstva sa odohral pred 14 340 rokmi. Archeologické nálezisko, pohrebisko 117 v Egypte obsahovalo pozostatky 59 ľudí, z ktorých väčšina zomrela po zásahoch oštepmi. Mezolit. Nasleduje mezolit. Obdobie približne 10 000 rokov pred našim letopočtom. Skončila sa posledná doba ľadová a naši predkovia sa museli prispôsobiť zmenám klímy a hľadať nové zdroje obživy. Objavili sa mikrolity, drobné kamenné nástroje, hroty šípov a oštepov. To výrazne zjednodušilo lov, rybolov a zber. Práve v tomto období došlo aj k prvému domestikovaniu zvierat. Predovšetkým vlka, ktorý sa stal pomocníkom pri love. Neolit. Neolit, alebo mladšia doba kamenná, bol prechodným obdobím od kamenných nástrojov kovovým. Okolo 7. tisícročia pred našim letopočtom prebehla tzv. Neolitická revolúcia. Vznikli prvé veľké a trvalé sídla, napríklad Jericho a Čatalhöyük. Poľnohospodárstvo postupne nahradilo lov a zber, pretože sa často stalo spoľahlivým a stálym zdrojom potravy. Človek vynašiel kosák na zber úrody a ďalšie poľnohospodárske nástroje, čo spôsobilo prudký nárast populácie. Keďže nástroje už neboli len obyčajné kamene, ale skutočné výrobky, na ktorých zhotovenie bolo treba vedomosti a čas, vznikol pojem vlastníctva a tým aj sociálna hierarchia. Objavili sa nové formy spolupráce. Ľudia začali pracovať v väčších skupinách. V 4. a 3. tisícročí pred našim letopočtom sa začali stavať megalitické stavby, ako napríklad Stonehenge, rozvíjalo sa hrnčiarstvo a v oblasti tzv. Úrodného polmesiaca vznikli prvé civilizácie. Bronzová doba. Bronzová doba sa začína v 4. tisícročí pred našim letopočtom vznikom metalurgických provincií, ktoré možno považovať za predchodcov štátov. Išlo o rozsiahle oblasti, kde sa ľudia naučili taviť bronz a vyrábať z neho nástroje, zbrane či ozdoby. Najstaršie bronzové predmety nájdené v Iraku a v Iráne pochádzajú z tohto obdobia. V Petrohradskom etnografickom múzeu sa uchováva Majkopská doska, objavená pri vykopávkach v Adigejsku. Postupne bronz nahrádzal kameň, vznikali detailnejšie umelecké predmety, účinnejšie pracovné nástroje, rituálne ozdoby a súčasti brnení. Bronzové hroty oštepov a sekery umožnili tým, ktorí ovládali technológiu, rýchlo dobývať menej vyspelé územia. Napríklad pôvodní Európania boli vytlačení indoeurópskymi kmeňmi. Kelti boli poslednou pôvodnou európskou kultúrou, ktorá sa zachovala do dnešných čias, hoci ju počas tisícročí silne ovplyvnili iné kultúry. Keď sa výroba zbraní dostala na úroveň sériovej produkcie, v rokoch 3500 až 3000 pred našim letopočtom vznikli prvé skutočné civilizácie: Minojská, Sumerská, Egyptská, Čínska a Indická. Najdôležitejším vynálezom bronzovej doby však bolo písmo. Spočiatku slúžilo na zaznamenávanie hospodárskych údajov, neskôr na uchovávanie veľkých objemov informácií. Objavili sa prvé zákonníky.
Práve vďaka písmu vieme, že v 27. storočí pred našim letopočtom žil Gilgameš, hrdina starovekého sveta, dobrodruh, odvážny muž, ktorý túžil po sláve a nesmrteľnosti. Nahromadené zdroje a uchované poznatky umožnili stavbu palácov, chrámov a veľkolepých stavieb, ktoré sa stali archeologickými pamiatkami. Vďaka ním dnes poznáme svoju minulosť. Práve v bronzovej dobe vznikli Chufuovia, Čepsova pyramída, Zigurat, Etemenanaki v Babylone a chrám Artemis v Efeze. Železná doba a antika. Železnú dobu možno rozdeliť na 3 časti. Kolaps bronzovej civilizácie, železné temné veky, železný renesančný vek, ktorý pre jednoduchosť nazveme antikou. Kolaps bronzovej doby. Kolaps bronzovej doby je jedno z najväčších záhad dejín. V období medzi 15. a 12. storočím pred našim letopočtom došlo k sérii katastrof, ktoré spôsobili pád väčšiny vtedajších civilizácií. Niektorí sa už nikdy nespamätali. Jednou z príčin bolo výbuch sopky na ostrove Santorini v Egejskom mori, následné tsunami zničilo Krétu a ukončilo rozkvet minojskej civilizácie, pravdepodobne pre jej zánik sa stal základom mýtu o Atlantíde. Do Stredomoria vtrhli národy mora, ktoré zničili Chetickú ríšu, kedysi súperiacu s Egyptom. Samotný Egypt sa rozpadol na viac častí, oslabil sa a stratil vplyv. Hromadné sťahovanie národov vyvolané suchom a hladom prerušilo obchodné cesty a spôsobilo úpadok. Babylon zničený, Asýria oslabená, obchod a námorná doprava sa zastavili, veda stagnovala. Rozsah tejto katastrofy prevyšuje aj pád Rímskej ríše. Väčšina známeho sveta sa ponorila na stáročia do temna. Vznik železnej doby. Hlavným znakom novej éry sa stalo železo. Oproti bronzu má zásadnú výhodu, pri správnom spracovaní je oveľa pevnejšie. Železné nástroje umožnili obrápať pôdu aj v lesnatých oblastiach, ktoré boli dovtedy nedostupné. Zlepšila sa aj závlahová sústava, napríklad vynález vodného kolesa zvýšil úrodu a tým aj počet obyvateľov. Vznikne profesionálne armády, vojna sa stala bežnou súčasťou života a regionálne konflikty formovali nové civilizačné centra. Antika. 776 pred našim letopočtom až 565 nášho letopočtu. V 8. a 7. storočí pred našim letopočtom sa železo rozšírilo a vytlačilo bronz, ktorý sa začal používať skôr na ozdoby a umenie. V tomto období vznikli nové mocenské centra. Atény vytvorili zväz mestských štátov, Perská ríša a Chajmenovci viedli vojny s Gréckom, napríklad bitka pri Termopilách. Kartágo sa stalo námornou veľmocou. Na druhej strane mora sa zrodil Rím, spočiatku malé kráľovstvo. Železo ako motor pokroku. Železné nástroje umožnili lepšie spracovanie dreva, rozvoj lodí a vozov a tým aj obchodu. Začali sa znovu diaľkové výpravy a obchodné cesty, napríklad čínsky hodváb sa dostal až do Ríma. V 6. a 5. storočí pred našim letopočtom sa rozšírili kovové mince, ktoré sa stali meradlom hodnoty. Odtedy, ako sa hovorí, všetko má svoju cenu. Rozkvet antickej kultúry. Antika je spojená najmä s Gréckom a Rímom. Obdobie veľkých vedeckých, kultúrnych a architektonických úspechov. Vzniká Koloseum, Kolos Rodský, veľkolepé chrámy a sochy. Rozvíja sa poézia, filozofia, dejepis. Herodotos, otec histórie, myslitelia ako Platón, Aristoteles, Cicerón skúmajú podstatu človeka a sveta. Vedci určujú gulatý tvar zeme, čo neskôr ovplyvní éru objavov. Rímska moc. Antika bola aj obdobím vojenského rozmachu. Služba v armáde sa stala spoločenským výťahom, vojak mohol získať slávu a majetok. Rímske légie dobývali nové územia, vybudovali Hadriánov val v Británii, predĺžila ľadové steny z Game of Thrones, Rím ovládol celé Stredomorie a stal sa srdcom sveta. Koniec antiky. Historici považujú za koniec antiky pád západorímskej ríše 476 nášho letopočtu, no východorímska byzantská ríša prežila ešte vyše storočie. Cisár Justián, ktorý zomrel v roku 565 nášho letopočtu, znova zjednotil väčšinu území bývalého impéria. Jeho smrť sa považuje za skutočný koniec antiky. Potom sa Európa opäť ponorila do temných storočí na ďalších 600 rokov. Temné obdobie 565 až 1200 nášho letopočtu. Temné obdobie nastávalo v rôznych kútoch sveta v rôznom čase. Napríklad v Číne éra 16 barbarských štátov zodpovedá nášmu chápaniu temných vekov, ale stalo sa to o niekoľko storočí skôr než v Európe. Už spomenuté Asýria a Babylon prestali existovať po kolapse bronzovej éry, ktorý sa odohral dávno pred našim letopočtom. Arabský svet sa naopak stretol s temnými vekmi oveľa neskôr a čiastočne v nich ešte stále je. Ak sa vrátime k Európe, najtemnejšie obdobie
nastáva predovšetkým v bývalej rímskej provincii Británia. Miestna šlachta a obyvateľstvo lojálne Rímu utekali na pevninu, pretože ich začali rýchlo zabíjať. Hadrianov bal bol v tej dobe dávno už opustený a na celom ostrove nebola ani jedna rímska kohorta. Veľmi rýchlo sa britské územia rozpadli na množstvo menších štátnych útvarov, vznikli desiatky ako Wessex, Essex, Kent, Wales a ďalšie. Neustále medzi sebou bojovali, tvorili aliancie, rozpadali sa, mizli z mapy a znovu sa objavovali. V každom z týchto štátov sedel nejaký král alebo aspoň panovník. V skutočnosti vládol len nad tým, kam mohol osobne prísť so svojím oddielom. Preto dochádzalo k neustálemu preskúvaniu území. Dnes je záhrada tvoja, zajtra príde nejaký muž, vyhlási sa za kráľa tejto lúky a už jeho ľudia zbierajú úrodu. Potom príde iný muž, vyhlási sa za kráľa potoka pri záhrade a začne boj o lúku. Na niekoľko storočí v Británii úplne prestali raziť mince. Ľudia sa vrátili k neutrálnej výmene. Kresťanstvo, ktoré získavalo popularitu na kontinente, bolo úplne vytlačené miestnym pohanstvom. Samozrejme v úpadku bola celá veda, vojenské remeslo a právny systém. A ako by toho nebolo dosť, odniekiaľ zo severu prišli zvláštni ľudia. Najprv menšími oddielmi podnikali nájazdy, ale čoskoro ich bolo viac a už mali vlastné osady a neskôr aj vlastné štáty, žijúce podľa škandinávskych pravidiel. Medzitým na kontinente to nebolo oveľa lepšie. Infraštruktúra Rímskej ríše postupne upadala, akvadukty a cesty sa už neopravovali, obchodné väzby sa prerušením opäť narušili, mnoho miest vyľudnelo. Predstav si obrovský región, takmer celý kontinent, ktorého obyvateľstvo žije v apokalyptickej nálade. Niekoľko storočí neustálých vojen, epidémií a hladu prinútili ľudí nielen veriť v rýchly koniec sveta, ale po ňom aj túžiť. Navyše sa blížila zaujímavá dátumová hranica, 1000 rok po narodení Krista. To všetko vyústilo do križiackych výprav, rok 1096 až 1272 zameraných predovšetkým na oslobodenie Jeruzalema. Temné obdobie končí paradoxne konečným zánikom Byzancie. Spravodlivo treba dodať, že samostatný Konštantínopol vydrží ešte niekoľko storočí, ale odkedy si Veľkej ríše na začiatku 13. storočia už nič nezostane. Jej bohatstvo a hlavne vedomosti o forme skvelých knižníc a umeleckých diel budú vyvezené do Európy. Renesančná éra, rok 1300 až 1600 nášho letopočtu. Začiatok 14. storočia po Európe sa šíri čierna smrť alebo mor bubonický. Jeruzalém je dobitý moslimami, z Byzancie zostali len úlomky, ale začínajú sa formovať národné štáty. Prvým z nich sa stáva Portugalsko, ale proces národnej sebaidentifikácie prebieha všade. Hrubo povedané, v 14. až 16. storočí sa Francúzi stávajú Francúzmi, Angličania Angličanmi, Španieli Španielmi. Renesancia začína vo Florencii, kam sa sústredí kultúrne dedičstvo Rímskej ríše a Byzancie. Prvýkrát po dlhšom čase sa v centre mesta stáva námestie zhromaždenia a verejné vystúpenia. Ľudia opäť začínajú riešiť spory dialógom na námestiach a nie sekerami v uličkách. Okrem toho sa úplne ruší otroctvo alebo nevoľníctvo. Začínajú pracovať súdy a tie súdia všetkých bez ohľadu na spoločenské postavenie. Samozrejme dedinčana a člena šlachty súdili odlišne, ale za rovnaké zločiny, a to pre poriadok na začiatku 1300 rokov. V veľkých európskych mestách sa postupne objavujú univerzity, nezávislé od cirkvi. Veda sa opäť rozvíja. Hlavne, čo sa však deje v renesančnej ére, je zmena postoja k človeku. Populárne sa stávajú myšlienky humanizmu a možno povedať, že práve od tohto okamihu sa Európa začína meniť na to, ako ju poznáme dnes. Na začiatku 16. storočia Francúzsko a Anglicko získavajú hranice, ktoré sú nám známe. Osmanská ríša sa rozširuje na svoje maximálne rozmery. V Španielsku končí rekonkvista a začína éra veľkých geografických objavov. Éra veľkých geografických objavov, rok 1500 až 1700 nášho letopočtu. Dňa 7. júna 1494 bol podpísaný Tordesillasský mier, dohoda medzi Španielskom a Portugalskom o rozdelení sfér vplyvu vo svete. Jednoducho povedané, námorné mocnosti si rozdelili svet na polovicu. Ak by ste požiadali človeka, aby menoval nejakého veľkého námorného objaviteľa, každý okamžite spomenie meno jedného zo Svätej Trojice, Ferdinand Magellan, ktorý otvoril námornú cestu cez Ameriku. Vasco de Gama, prvý Európan, ktorý oboplával Afriku a dostal sa námornou cestou do Indie. Krištof Kolumbus, ktorý objavil nový svet. K tejto trojici treba pridať Čeng He, veľkého čínskeho námorného objaviteľa,
milovníka rozdávania žltých dážnikov, symbolu cisárskej moci v nebeskej ríši. Čoskoro sa do súťaže o miesto na slnku zapája Veľká Británia a úspešne sa presadzuje. V roku 1607 vzniká Virgínia, prvá anglická kolónia v Severnej Amerike. Na konci 18. storočia patrí do britského impérie väčšina Indie a Austrálie. Slnko nikdy viac nezapadá nad Britániou. To znamená, že územie impéria sú tak rozsiahle, že v jednej časti môže byť noc, zatiaľ čo v druhej je deň. Termín dlhé 19. storočie označuje obdobie, počas ktorého vo svete dominovali impéria, predovšetkým britské a ruské. Dlhé 19. storočie trvalo 125 rokov. Presahovalo hranice 19. storočia. Začalo niečo skôr a skončilo o niečo neskôr. V 19. storočí prebehla priemyselná revolúcia, ktorá zmenila svet rovnako zásadne ako kedysi neolit. Ľudská civilizácia prešla z agrárnej spoločnosti a ručnej práce na industriálnu spoločnosť s fabrikami a závodmi. Strelný prach a uhlie začali vládnuť svetu. Upevnili kapitalizmus ako dominantný svetový hospodársky systém. Rozvoj parných motorov umožnil v roku 1804 postaviť prvý parný vlak. Čoskoro sa železničná sieť rozšírila po celej Európe a stala sa hlavnou dopravnou tepnou. Spolu s priemyselným tovarom získali mobilitu aj ľudia. Cesta, ktorá ešte prednedávnom trvala týždne, sa teraz dala prekonať za pár dní, ba dokonca niekedy za niekoľko hodín. Až v 19. storočí vznikla myšlienka všeobecného povinného vzdelávania a všetky vedy sa začali prudko rozvíjať, predovšetkým medicína. Avšak zdvojnásobený počet obyvateľov znamenal, že miesta nebude pre všetkých. Začala prvá svetová vojna, v ktorej zhoreli takmer všetky vedy vtedy existujúce impéria. Vojna, ktorá ukončila pretiahnuté 19. storočie a položila základy novoveku. Prvá svetová vojna bola tzv. Totálnou vojnou, keď všetky zdroje štátu vrátane ľudských prechádzajú do vojnového stavu. Počas prvej svetovej vojny sa začalo používať zbrane hromadného ničenia a samotný pojem vojenskej etiky bol zakopaný hlboko pod zem. V ohni tejto vojny zhoreli nemecká, osmánska, rakúsko-uhorská a ruská ríša. Celý svet bol zachvátený revolúciami. V roku 1920 vznikla spoločnosť národov, najväčšia medzinárodná organizácia v dejinách vtedy. Do roku 1935 patrilo do spoločnosti národov 58 krajín, teda všetky suverénne štáty sveta, okrem Mongolska, Saudskej Arábie, Tibetu a USA. Následne nasledovala občianska vojna v Španielsku, vzostup popularity nacizmu a fašizmu, rovnaký vzostup komunizmu a demokracie a ako výsledok druhá svetová vojna. Ku koncu 40. rokov 20. storočia v svete nezostali impéria starej formy, no vznikli moderné superveľmoci, ktoré stále rozdielovali svet na sféry vplyvu. Nakoniec v druhej polovici 20. storočia ľudstvo začalo osídlovať vesmír. Ľudia, ktorí ešte nedávno brúsením kameňov pripravovali nástroje na lov a vymýšľali rozprávky o mesiaci, teraz kráčali po jeho povrchu. Rok 1980 sa berie ako začiatok informačnej éry podmienečne, pretože stále pokračuje a navyše je ešte vo svojej počiatočnej fáze. Predpokladá sa, že v 80. rokoch prebieha ďalšia, tentoraz digitálna revolúcia. Bez pochyby internet je jedno z najväčších vynálezov v dejinách ľudstva, otvárajúci nevydané možnosti a čo je dôležité, tieto možnosti sú dostupné každému človeku. Zároveň internet obsahuje objem informácií, ktorý by sa nezmestil ani do jednej byzantskej alebo alexandrijskej knižnice. Dnes môže človek študovať akúkoľvek vedu, vidieť tie najvýznamnejšie umelecké diela a získať akékoľvek vedomosti, ktoré ľudstvo nahromadilo za tisíce rokov. Komunikačné technológie sa vyvinuli do takej miery, že takmer všetci ľudia sa môžu vždy spojiť medzi sebou, môžu vždy zavolať alebo vstúpiť do siete. Teraz tvoja ruka nezviera ostrý kameň, ale v tvojom vrecku leží skutočný technologický zázrak smartfón, ktorého cesta k nám bola veľmi dlhá a náročná.